O nás Rómoch sa hovorí, že vás oholíme pri prvej možnej príležitosti. No a v môjom holictve sa dobrovoľne nechávajú oholiť všetci bez rozdielu. Hľadáme ľudí, ktorí vidia v Rómoch viac ako len stereotypy. Nominujte na ocenenie Roma Spirit všetkých, ktorí sa aktívne podieľajú na zlepšení situácie Rómov na Slovensku. Vyhlasovatelia ocenenia. Ďakujeme partnerom. www.romaspirit.sk